Milí Žarnovičania, v mene nášho tímu oddelenia kultúry, mládeže a športu vás chcem srdečne pozvať na prvú literárnu kaviareň v tomto mesiaci a v tomto roku, ktorá bude 30. januára 2020 v čase o 16.15 u nás na javisku v Kultúrnom dome v Žarnovici. Pozývame všetkých malých i veľkých na príjemné rodinné popoludnie s inscenovaným čítaním a aktivitami k tomu pridruženými na motív krásneho príbehu Snehovej kráľovnej od Hansa Christiana Andersena. Vstup je voľný, prineste si len dobrú náladu a chuť hrať sa a ak budete mať nejaké otázky, poprípade viac informácií, hľadajte ich na našej facebookovej stránke Mesto Žarnovica, Kultúra, Mládež a Šport. Mesiac február otvoríme inscenáciou pre detičky a to z dielne nášho miestneho divadelného súboru pri pekárni s názvom Nie je kocúr ako kocúr. Premiéra bude 2. februára v čase o 16. hodine a v našom priestore Kultúrnom dome v Žarnovici, kde si už teraz môžete zakúpiť lístky na toto predstavenie, na túto premiéru v cene 2 eurá na osobu, alebo samozrejme môžete si ten lístok zakúpiť aj priamo v deň a v čas premiéry. Pozývame vás teda na tento veľmi príjemný príbeh, na túto veselú rozprávočku o netradičnom kocúrovi, ktorý sa rozhodne pomôcť svojmu pánovi a získať pre neho princeznu. Na začiatku by som rád pochválil prácu našich pedagogov a žiakov, a to konkrétne našich pedagogov vo výtvarnom odbore, ktorí spolu so svojimi žiakmi sa zúčastňujú pravidelne rôznych celoslovenských a medzinárodných výtvarných súťaží. A tentokrát nám prišiel výsledok zo celoslovenskej súťaže výtvarnej, ktorú organizuje mesto Trstená spolu s ministerstvom školstva. A súťaž sa volá Ekoposter a sú to práce výtvarné celých kolektívov. No a na tejto súťaži sa naši žiaci Sara Nojšlová, Michaela Tomková, Marek Adamský umiestnili na 2. mieste v prvej kategórii ZUŠ svojou kolektívnou prácou. Takže z celého srdca im gratulujem, sme na nich hrdí. No a prišiel nám aj výsledok z celosvetovej výtvarnej súťaže z 50. ročníka medzinárodnej výtvarnej súťaže v Číne, kde sa naši žiaci umiestnili na viacerých pozíciách a z tejto súťaže vlastne prišli výsledky. Takže naši žiaci Michaela Repiska, Frederika Oslancová a Martin Pročka získali čestné uznanie na tejto obrovskej súťaži a získali sme aj jedno bronzové miesto, ktoré vlastne svojou prácou získala Lea Valigurská. Tak aj touto cestou srdečne gratulujem našim žiakom a ich pedagógom. No a čo nás čaká najbližšie, to sú vlastne prázdniny, teraz polročné, pretože bola klasifikačná konferencia nedávno u nás, uzatvárali sa známky a pretože aj základná umelecká škola je škola, takže žiaci dostanú výpisy vysvedčení 31. respektívne v tom týždni do 31. a 3. februára majú polročné prázdniny. Čiže vyučovanie bude pokračovať opäť od 4. februára. V nasledujúcom období okrem pravidelnej, teda krúžkovej záujmovej činnosti, ktorá pokračuje v našom zariadení stále, teda aj v druhom polroku školského roka 2019-2020, organizujeme, a to hneď v stredu 29. januára, okresné kolo pre žiakov základných škôl matematické olympiáde pre žiakov 5. a 9. ročníka. Na druhý deň 30. januára v základnej škole sa odohrá okresné kolo v stolnom tenise chlapcov a dievčat, takisto z celého okresu, zo všetkých základných škôl. A potom 5. februára v spolupráci s miestnym odborom Matice slovenskej naše zariadenie uskutoční okresné kolo v prednese slovenskej povesti, a to Šaliansky Maťko. Zároveň by som chcela všetkým školákom popriať krásne polročné prázdniny
a ešte krajší a úspešnejší druhý polrok tohto školského roka. Dovoľte mi, aby som vás informoval o aktivitách športového klubu v mesiaci február. Začneme hneď prvým víkendom, kedy naše mužstvo odohrá zápasy tretieho kola kraj Banská Bystrica za stolmi v Brezne a v Podlaviciach. 2. februárový víkend sa naše družstvo predstaví za domácimi stolmi, keď o 10.00 privítame Dolenskú Slatinu a o 15.00 susedný Hliník nad Hronom. Záver mesiaca bude opäť patriť našim hráčom, ktorí odohrajú zápasy vonku, a to konkrétne 22. februára v Krupine a v Čalomii, Balok Čalomia. Ťažký, super, ďaleký, ale verím tomu, že chlapci tam zabudujú. 15. februára mi dovolte, aby som vás pozval na druhý ročník Lopar turnaja, ktorý sa odohrá opäť pod záštitou poslanca mestského zastupiteľstva pána Štefana Balku. Ceny a lopár na turnaj poskytne Športový klub Žarnovica v spolupráci so Strednou odbornou školou v Žarnovici. Hráči Športový klub Žarnovica, ktorí sú členmi slovenskej reprezentácii, v mesiaci február absolvujú v Žarnovici týždňové sústredenie, a to presne v termíne 10 až 14 a následne 19. februára odchádzajú na dôležitý turnaj do poľského Vladislavova. Záver mesiaca bude patriť finále 18. ročníka Mestskej ligy v stolnom tenise, čiže presne 29. február, deň volieb, pozývam všetkých na finále Mestskej ligy v stolnom tenise, ktoré začne o 10. hodine. K ďalším povinnostiam, ktoré súvisia s miestnymi daňami a poplatkom, patrí aj podanie priznania k dani za psa a tiež podanie oznámenia k poplatku za komunálne odpady a predloženie dokladov pre uplatnenie zníženia poplatku za komunálne odpady. Priznanie k dani za psa je povinný podať vlastník psa, ktorý priznanie doteraz nepodal, a to najneskôr do 30 dní od dňa, kedy pes dosiahol vek 6 mesiacov. Aj pri zániku daňovej povinnosti je povinnosť podať priznanie najneskôr do 30 dní od dňa, kedy daňovník prestal byť vlastníkom alebo držiteľom psa. Naďalej ostáva v platnosti, že daň za jedného psa držaného v rodinnom dome v meste Žarnovica a v mestských častiach Lukavica, Revišské Podzámčie a Žarnovická Huta sa neplatí. Daň za psa sa bude aj v roku 2020 platiť až po doručení rozhodnutia o vyrúbení dane za psa spolu s daňou z nehnuteľnosti. Okrem podania priznania k dani za psa je vlastník psa povinný prihlásiť každého psa držaného v meste Žarnovica do evidencie mesta v klientskom centre mestského úradu. Každý pes musí mať vydanú evidenčnú známku. V prípade poplatku za komunálne odpady je poplatník povinný mestu oznámiť všetky skutočnosti potrebné na vyrúbenie poplatku podľa stavu k 1. januáru bežného roka. V prípade, že si už oznamovaciu povinnosť splnil, je povinný mestu oznámiť všetky zmeny, ktoré majú vplyv na vyrúbenie poplatku, a to do 30 dní od dňa, kedy tieto zmeny nastali. Mesto poplatok zníži alebo odpustí za obdobie, za ktoré poplatník mestu preukáže, že sa viac ako 90 dní v roku nezdržiava na území mesta, a to na základe predloženia hodnoverných dokladov. Jednotlivé prípady zníženia poplatku a odpustenia poplatku a doklady, ktoré je potrebné predložiť správcovi poplatku, sú uvedené vo všeobecne záväznom nariadení mesta Žarnovica číslo 4 z roku 2019. Na zmiernenie tvrdosti zákona môže mesto vyrúbený poplatok znížiť na základe písomnej žiadosti poplatníka a predloženia dokladov. Žiadosť musí byť predložená správcovi poplatku najneskôr do 31. marca 2020. O takéto zníženie poplatku môžu požiadať občania, ktorých mesačný príjem vrátane osôb s nimi bývajúcich, ktorých príjmy sa posudzujú spoločne podľa osobitného predpisu, neprevyšuje životné minimum,
alebo tiež rodiny so 4 a viac deťmi vo veku do 18 rokov, žijúcimi na tej istej adrese trvalého pobytu, pokiaľ si rodina neuplatňuje iné zníženie poplatku. Odpustenie poplatku sa poskytne deťom do dovršenia 3. roku veku, ktoré sú prihlásené na trvalý pobyt v meste Žarnovica na základe predloženia žiadosti poplatníka v klientskom centre mestského úradu. Občanom, ktorí k 1. januáru 2020 dovršili vek 70 rokov, sa poskytne zníženie 20% na základe predloženia žiadosti. Táto žiadosť sa predkladá v tom období, kedy vzniká prvýkrát nárok na zníženie poplatku. V ďalších rokoch sa zníženie poskytne automaticky. Zníženie a odpustenie poplatku nebude poskytnuté poplatníkovi alebo domácnosti, v ktorej poplatník žije, ak má poplatník alebo niektorý člen domácnosti voči mestu Žarnovica nedoplatky za predchádzajúce zdaňovacie obdobia. Všetky potrebné tlačivá sú zverejnené na internetovej stránke mesta alebo sú k dispozícii priamo v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici.